Volá sa Peter Škodný. Mám na starosti Accenture, Accenture na Slovensku a Accenture v Strednej Európe. Môj brat chcel byť medveď, lebo väčšinu času spí medveď, takže nechcel som byť medveď. A chcel som byť kozmonaut asi. To sa patrilo byť kozmonautom. Takže povedzme, že kozmonaut. To netuším, úprimne netuším. To je výborná otázka, proste nejak to tak prišlo. A otázka je, že čo je manažer, pretože manažer môže byť akože funkcia, povedzme v Accenture to je funkcia a vo väčšine firmy to je nejaká funkcia, potom druhá vec je, že to je rola, ktorú máte. Proste nejak to prišlo, že tých ľudí pribúdalo a teraz ich je, ja neviem, akoby 5600. Nemyslím, že som premárne akúkoľvek šancu, pretože proste minulosť je taká, aká je, minulosť nezmeníte, môžete sa s ním maximálne poučiť a sústrediť sa na budúcnosť. Night of Chances je šanca, ktorú by nikto zo študentov nemal premárniť.